Ahojte, vítajte pri sledovaní ďalšej časti z videosérie venovanej snežným frézam. V dnešnej časti sa budeme venovať jednému z dvoch spôsobov, ako stíšiť rachot tejto snežnej frézy a akejkoľvek inej snežnej frézy konštrukčne podobného typu. Rozhodol som sa, že natočím toto video ešte predtým, než pristúpime k sérii videí, v ktorých sa budeme venovať údržbe prevodovky vpredu a všetkých pohyblivých súčastí. Opäť si budeme predvádzať servisné úkony na snežnej fréze z roku 2011 od firmy Ariens, konkrétne na modeli Ariens Compact 22, vyrobenej v USA. Sú tri primárne zdroje u týchto snežných fréz, ktoré tvoria väčšinu hluku. Tým prvým je samozrejme motor, druhým sú prevodovky, či tá vpredu v bubne, alebo tá, ktorá poháňa kolesa, a tretím zdrojom hluku sú rôzne komponenty, ktorých pohyb pri naštartovanom motore vydáva rôzny hluk, ktorý môžeme nejakým spôsobom stíšiť, a to rôznymi dizajnovými úpravami, ako sa moderne hovorí, design hackmi. Teraz vám ukážem dva spôsoby, ako extrémne lacno a rýchlo znížiť hluk rôznych pohybujúcich sa komponentov, ktoré majú určitú vôľu v pohybe. Tu je jeden z nich. Vidíte, že je tam vôľa. A tu je druhé miesto, ktoré pri naštartovanom motore vydáva klepotavý zvuk. Ukážem vám, ako gumennými tesneniami za pár centov viete tento hluk výrazne znížiť. Budete k tomu potrebovať len dve tesnenia, jedno takéto a jedno také. Rozmery vám o chvíľu ukážem alebo poviem. Kombinované kliešte, či už takéto alebo takéto, podľa toho, aké máte doma. A nejaké mazivo. Buď to litiové, ak máte doma, alebo ak ho nemáte, tak skoro každý má doma VD40. Rozmer toho prvého gumeného tesnenia je vonkajší 24 mm, čiže 2,4 cm. Vnútorný priemer diery je 12 mm, čiže 1,2 cm, ale stačí aj 11 alebo 10 a hrúbka je 3 mm. A to druhé tesnenie je zase také miniatúrne. A kúpil som celú sadu. Slúži k pripojeniu automatických práčiek k vodovodnému prívodu a rozmer takéhoto gumeného tesnenia je 15 mm x 8 x 2, čiže 15 je vonkajší priemer, 8 je priemer diery a 2 mm je hrúbka. Najprv potrebujeme uvoľniť poistku, ktorá drží tento mechanizmus. Na to, aby nám to išlo čo najlepšie, potrebujeme dať prevod taký, aby sme to mali čo najvyššie a na najprístupnejšom mieste. A buď to urobíte spomínanými kombinovanými kliešťami, alebo práve som prišiel na to, že to možno pôjde ešte lepšie plochým skrutkovačom a vytiahnete túto zavlačku vonku. Padla mi na zem, treba na to pozor, aby sa vám nestratila. Potom, čo sme zavlačku vybrali vonku, ju položíme sem a tento komponent kovový môžeme vyťahnuť a ukážem vám, že má priemer 9,8, čiže aj tesnenie s priemerom diery 1 cm by stačilo. Jediné, čo musíte urobiť, je, že ho zasuniete sem a následne toto sem. A teraz už stačí zasunúť zavlačku.
To, či túto bezpečnostnú poistku zasuniete z tejto strany alebo z tejto, je len na vás. Z tejto to ide jednoduchšie a z tejto strany podľa mňa je to bezpečnejšie. Takže urobím to takto. Vidíte, že to išlo pomerne jednoducho. Keďže sa touto časťou bude pohybovať pri preradzovaní rýchlosti a bude tam trenie, tak tam streknem trochu lítiového maziva. Pri preradzovaní rýchlosti a pri chode motora ten zvuk vôbec nebude taký nepríjemný ako doteraz. Trochu to poutieram, aby sa tam nezachytávali nečistoty. A myslím, že to bude plniť svoj účel. Teraz to isté urobíme na druhom mieste, ktoré spôsobuje podobné problémy. To znamená neprimeraný ráchod počas chodu motora. A to je toto. Čiže vyťahneme bezpečnostnú poistku, uvoľníme tento kovový komponent, nasadíme podložku, strekneme trochu maziva, videli ste, že to bolo úplne jednoduché a zvládne to úplne každý. Také malé dizajnové vylepšenie, ktoré vás bude stáť menej ako 1 euro alebo 1 dolár a zaberie vám to menej ako 10 minút času, vám výrazne spríjemní prácu, pretože nebude stroj vydávať rôzne nepríjemné klepotavé zvuky. Čiže to bolo prvé vylepšenie za účelom zníženia hlučnosti, to lacnejšie, a to druhé, ktoré je trošku drahšie a týka sa motora, vám ukážem v niektorej z nasledujúcich častí. Zatiaľ ďakujem za sledovanie a prajem pekný deň.